Čaute, ja v dnešnom videu si pozrieme moje CDčka, čo mám na PlayStation 5. Takže si na to poďme všetci spoločne pozrieť. Ako prvé tu máme tento Dakar CDčko, vidíš, že na PlayStation 5. Je to... Máte to aj popisy hry, proste je to hra z reálneho Dakar sveta v Emirátoch, takže asi takto si potom môžete prečítať popis, o čom je táto hra. Takže ja vám tu dávam časovať 5 sekúnd, tak si na to pozrite. A môžete si to video stopnúť a prečítať si to. Taktiež tu vidíte, že tieto sú najlepšie auta a motorky v hre, taktiež nás tu sledujú aj helikoptéry. Môžete hrať single player, multiplayer, môžete hrať zápasy v tom, môžete hrať race, Dakary a hocičo. Takže asi takto máte tu hociaké auta, dodávky, proste motorky, že je tu všetko. Takže asi tak a ideme sa vrhnúť na druhé CDčko. Ako druhé tu máme toto Sonic Original Plus od Sega, taktiež na PlayStation 5 a tiež vám dám 5 sekúnd a prečítajte si popis. Máte to teraz, čas vás zapínam. Že raz dneska bude na Takže si to prečítajte. Dnes sa ideme pozrieť na to CDčko vlastne, akože znútra to CDčko vyzerá nejako takto. Proste poviem si ešte ukážeme, kam si to CDčko do PlayStation 5 dať. A vlastne, keď si kúpili PlayStation 5, mám pravdu povedať, dosť som to hľadal, aj to tlačítka sú to proste schované. Ja si ich nevšimnete, takže oh no, nie. A tlačítko, tak stlačíme, ne? Pretože si ich nevšimnete. Ideme na ďalšie CD. Dámy a páni, potom tu máme Ratchet Clank, Rift Apart, vlastne z PlayStation Studios a Insomniac Games. Je to od 7 rokov a vlastne máte to tu napísané, takže tiež vám dám 5 sekúnd, takže môžete si to prečítať 3, 2, 1, čítajte. Takže máte prečítané a my sa ideme vrhnúť na ďalšie CD. Ako ďalšie CDčka tu máme Need for Speed Unbound. Hru vytvoril Electronic Arts a je od 12 rokov. A taktiež sa do výroby zapojila aj EA. Takže tak. A môžete čítať vzadu. Taktiež máte 5 sekúnd. Teraz. Máte prečítané takto. Takže teraz si presuneme pekne do obývačky a pozrieme si, kam tie CDčka máte dať. Tuto je PlayStation. Toto, prosím vás. A ukážeme si, kam to máte dávať. Takže CDčko sa dávajú semto, z tejto diery, tie akože obrázky z tých CDčkov musíte dávať, že tu bude tá strieborná časť na tejto strane a obrázky musíte dať tu z toho CDčka na tamtú stranu. Takže asi to, a teraz si ukážeme, kde sa to zapína.
A zapína sa to tu na tieto dva čudlíky. Tento a tento. Tu môžete vidieť, tu sú aj nabíjacie systémy, aj takto. Takže ja sa s vami lúčim. Vidíme sa v ďalšieho videa a čau.